priatelia, návštevníci mojej stránky. Na začiatku nového kalendárneho roka príjmame predsavzatia, premýšľame, čo nás čaká a prosíme nášho Stvoriteľa o pomoc. Ja vám pri tejto príležitosti želám hojnosť jeho požehnania pre vás i pre vašich blízkych. Skúsme však aj spoločne vyjadriť aspoň to najdôležitejšie, čo by sme potrebovali pre náš spoločný život na Slovensku a na tomto svete. Pokúsme sa o akúsi politickú modlitbu. Ďakujme najskôr za veľký dar slobody. Chráňme si ju, pretože bez slobody niet dôstojného života. Nedajme na tých, ktorí by neváhali v mene iných starostí a problémov, ale hlavne vo vlastnom záujme, siahnuť človeku na jeho slobodu. Nezatvárajme však oči ani pred tým, že slobodná spoločnosť sama o sebe ešte šťastie neprináša. To závisí od toho, ako sa v slobode rozhodujeme. Pretože platí to, čo o tom povedal apoštol národov. V slobode môžeme všetko, ale nie všetko je nám na osoch. Chorobou súčasnej slovenskej spoločnosti je obrovský rozsah nespravodlivosti a bezohľadnosti. Začníme však túto chorobu liečiť každý od seba. Hľadajme úctu voči právu druhého človeka, a to i vtedy, keď sa musíme niečoho sami vzdať. Byť spravodlivý, keď nás to nič nestojí, je ľahko. Vyrovnať sa so spravodlivým nárokom vtedy, keď si ho ten druhý vie vynútiť, je ťažšie, no nevyhnutné. Ale skutočná spravodlivosť začína tam, kde dokážeme uznať právo i tomu, kto si ho vynútiť nevie. Nadovšetko však vyhlásme vojnu bezohľadnosti. A zase každý najskôr u seba. Koľko ľudí i u nás na Slovensku trpí nedostatkom. Materiálnym, ale ešte viac nedostatkom pozornosti svojich blížnych. Koľko je takých, čo ich vek, choroba, nepriazeň osudu, či aj vlastné chyby vytlačili na okraj spoločnosti. Každý z nich má právo na dôstojný život. A nie sú to iba bezdomovci, ktorých vedľa seba vidíme. Sú to často i ľudia zdanlivo nenápadní. Chodia okolo nás, žijú nedaleko nás a ani nám nezíde na že sú tríznivo ranení dynamizmom a bezohľadnosťou našich časov. Hľadajme cestu k týmto ľuďom. Stávame sa aj súčasťou veľkého sveta. Dnes sme vstúpili do eurozóny. Hranice máme už rok otvorené. Tešia nás výhody, ktoré to prináša, pocit väčšej slobody. Ale buďme pripravení za tieto výhody otvoreného sveta aj poctivo platiť. To najnižšie platidlo je naša pozornosť. Neuzavierajme sa pred hroznou biedou veľkej časti dnešného ľudstva. Sme na jednej lodi. Jedno ľudstvo. A utrpenie kohokoľvek na tejto planéte je utrpením nášho spoločného ľudského rodu. Nepripustme, aby sme sa stali iba nezúčastnenými televíznymi divákmi bolesti, ktorá sa nás priamo nedotýka. V slobodnej spoločnosti závisí všetko od toho, ako sa v nej dokážeme rozhodovať. Sama o sebe nám ona šťastie neprinesie. Veľký muž mladej aténskej demokracie Perikles pred asi 24 storočiami povedal, že niet šťastia bez slobody a niet slobody bez statočnosti. Ani dnes v našej demokracii sa bez statočnosti nezaobídeme. Ak chceme, aby sa medzi nás vrátila úcta, vzájomná ohľaduplnosť, ak chceme, aby sme dokázali vedľa seba žiť bez toho, aby sme na seba svojimi záujmami neustále narážali, potrebujeme veľa osobnej statočnosť. Prosme pre tento rok. Nech nám pomôže vniesť do bezduchej honby za bohatstvom a lacnou zábavou aj trošku z tých ideálov, ktoré človeka robia človekom. V tom nech nám Pán Boh tento rok pomáha.